Pánovo slovo mi prináša len pohanu a posmech celý deň. Povedal som si, nebudem na ňo myslieť, ani už nebudem hovoriť v jeho mene. Ale tu mi bolo, ako by oheň blčal v mojom srdci, uzavretý v mojich kostiach. A poddal som sa, nevládal som mu odolať. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premente sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Vy sa nedávajte volať rabi, lebo len jeden je váš učiteľ, vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať učiteľmi, lebo len jediný je váš učiteľ Kristus. Kto je medzi vami najväčší, bude vašim služobníkom, a kto sa povyšuje, bude ponížený, a kto sa ponižuje, bude povyšený. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Drahí moji, máme dnes hody. To slovo hody znamená hojnosť. Prečo máme hody? Lebo kostol a dedina je zasvetená svätému Augustínovi. A tento čas, túto nedeľu, udeluje Boh veľké milosti kostolu aj dedine, lebo na príhovor svätého Augustína dáva mnohé tie dary a milosti, ktoré môže človek získať práve v tento deň. Ale hody to je hojnosť aj po druhej stránke, že sme napiekli niečo, navarili, chystáme sa na veselie. Hody, to je aj hojnosť, viacej tých darov po tej materiálnej stránke. Takže problém je v tom niekedy, že človek sa pozabudne a zabudne na tú podstatu, to duchovné, a vrhá sa na to iba materiálne.
A svätý Augustín, ktorý prešiel vo svojom živote mnohými cestami hriechu a zla, napísal vo svojej knižke: nespokojné je srdce človeka, kým nespočinie v tebe, Bože. A jedna taká tá najkrajšia vlastnosť, čo sa mne tak veľmi páči, je práve tá, keď sa dívame na ňoho, že áno, je to pravda, že mal problémy s alkoholom, so ženami a so všeličím možným. Ale keď sa raz stal kresťanom, bola jeho úloha predovšetkým plniť vôľu Božiu. Keď sa raz stal, nehal pokrstiť, nastáva zmena v jeho živote. Vždy vám to pripomínam z toho životopisu jeho, že keď už bol tým biskupom, tak viedol tú procesiu, predstavte si, viedol procesiu, ako keby som ja viedol s vami, a zrazu po chodníku išla jedna z tých ľahkých žien. A keď ho zbadala, tak čo mu vraví? Díva sa na ňo a vraví: Augustín, Augustín. Žena vie, keď si muža opanta, tak sladko, vedia to ženy. A si predstavte, tí ľudia všetci tú ľahkú poznali. A ona volá na nášho biskupa: Augustín, tu som. No viete si predstaviť to zrozenie, keby nejaká tu prišla a mne povedala, že Stanko, tu som, jaj. To by ste boli až taký nadšený. No vidíš, ak ten švarár je namočený v všelijakých blbostiach. A bratia a sestry, a vtedy v tej procesii sa otočil ten Augustín k nej a hovorí jej nádhernú vetu: ja už nie som ten, na koho si myslíš, že voláš. Ja už nie som ten. A všetci tí ľudia, ktorí tam s ním boli v tej procesii, to vedeli. Náš biskup žije už svätým životom, dobrým životom. A neboli pohoršení. Lebo poznali aj minulosť, ale poznali, že teraz naozaj už nie je ten, čo bol kedysi. A toto by malo byť aj v tom našom živote, že som tým kresťanom, mám byť takým plným kresťanom, ale nie len takým kulhajúcim. Verím Boha, ale. Taký zodpovedný, verím Boha, chcem plniť Božiu vôľu. Taká maličkosť iba, znesvedcovanie nediel a sviatkov. A človek si to neuvedomuje, že to je vlastne všetko proti rodine, proti životu, nespokojné potom srdce človeka. Som počúval teraz tú štatistiku, sme tretí, naša republika je tretia v Európe, kde sa najviac robí cez soboty, nedeľa a sviatky. Tretia. A na druhej strane, v úsporoch obyvateľstva v bankách najslabšia zo všetkých. Dreme a výsledok Božieho poženania není. Všetko nám to ako si utinká. 27. až 28. v Európe v úsporoch je Slovenská republika. A toto nie je len, že ten štát nechráni tých ľudí, ale to podporuje takých tú pažravosť a lachomosť, ktorí zdierajú tých ľudí. A my sa naopak nie len, že necítime zdieraní, ale ešte
keď máme trochu voľného času, aj my ešte.